Moja sesternica Maria Teresa bude odsúdená kvôli tebe, Ricardo. A to všetko prečo? Lebo chceš dostať La Tormentu. Na La Tormente je priveľa ropy, aby to zostalo pod pokrievkou. Priveľa ropy? O ropu na La Tormente sa postarám ja. Vymažem Puerto Bravo z mapy. Potom, keď odsúdia Mariu Teresu a zbavím sa Santosa Torrente, sa postarám ja. Vymažem Puerto Bravo z mapy. Potom, keď odsúdia Mariu Teresu a zbavím sa Santosa Torrente. Seňor, našla som doňu Edelmiru tam, v bazéne. Vyzerala ako mŕtva. Čiže? A ona, čo je s ňou? A kde je? Seňor, našla som doňu Edelmiru tam, v bazéne. Vyzerala ako mŕtva. Čiže? A ona, čo je s ňou? A kde je? Musíte sa správať k Ricardovi a k Isabele, ako by ste nič nevedeli. Zatiaľ si premyslím, ako dostať Mariu Teresu z väzenia. Takže Isabela to tiež vedela. Láska moja, čo tu robíš? Chcel som ti len povedať, že mám všetko pripravené, aby som ťa odtiaľto dostal, lenže teraz to tu dobre strážia a vieš, nechcem nič riskovať. Ľúbim ťa. Vrátim sa. Vrátim sa a vezmem ťa preč, seňorita. Vieš, čo som ti povedal? Že kým budem žiť, nikto ti neublíži. Valentína, nechápe, že ťa vlastne chcem chrániť? Čo si myslíš, čo urobia, keď odsúdia Mariu Teresu? Narad prídeš ty. Alebo si už zabudla, že môj krstný otec zanechal pôdu aj tebe? Oni ťa zlikvidujú, alebo ťa zase strčia do blázinca. Neopováž sa so mnou hovoriť týmto tónom. Ona, tá žena... Nie, bože môj, ona... Tá žena... Čo sa deje, Valentína? Kto je tá žena? Valentína, čo ti je? Čo sa stalo, Valentína? Valentína! Čo sa stalo? Kto je tá žena? Pokojne, pokojne. Je to svedkyňa. Vypovie v prospech Valentíny Ajalovej, doktorka Urkisová. Riaditeľka sanatória, kde bola hospitalizovaná seňora Valentína. Zdá sa, že ju šokovala. Bude lepšie, keď ju odvediete, lebo nechcem, aby ju zbadala, keď sa preberie. Má pravdu, komisár. Poďme, áno? Čo je? Valentína, dcerka, preber sa, prosím ťa. Nie. Valentína. Neubližujte. Dcerka. Pustite ma. Pustite ma. Nie, neberte mi moje dieťa. Neberte mi ho. Neberte mi moje dieťa. Začali sme zle. Veľmi zle, bláznivá diablica. Ale mám povolenie urobiť všetko, čo sa mi zachce, len aby si spolupracovala. Môžem ti nasadiť káble, alebo ťa posadiť do kade s vodou. A vieš, čo sú to tie káble? Také dlhé zázračné vecičky, čo prenášajú elektrínu zo zdroja do tvojho tela. A viem, že ani studená voda sa ti nebude páčiť. Seňora, trochu vody, prosím vás. Rýchlo. Už idem. Dosť, to stačí, dosť. No tak, dosť. To stačí. Felipe, už ti dochádza, čo sa vlastne deje. Len pokoj, Don Archimiro. Nesmiete rozprávať, ste slabí.
Už vieš, o čo tu presne ide. Odpovedz mi. Pokojne, prosím vás. Pokojne. Pokúsili sa ma zabiť. Len preto, lebo nechcú, aby som obhajoval Máriu Teresu. Valentínu a teba. Podlo ma oklamali a musíte to odvolať. Musíte stiahnuť tie obvinenia. Tento súd je len fraška, všetko je pripravené. Hanebne vás využili, aby dostali Máriu Teresu z La Tormenty. Chcú jej ju vziať. Prosím ťa, otvorte oči a nedopustite sa nespravodlivosti, prosím ťa. Dosť, pokojne. Sľubujem vám, Don Archimiro, že neurobím vôbec nič, kým nebudem vedieť, čo sa stalo. Valentína sa musí presvedčiť, že to nie je tak, ako si myslí. Prosím ťa, popros ju, nech si to dobre hovorí. Felipe, lebo sudca Tahuji, Cipriano Camacho, Edelmira Guerrerová a Isabela Montiová. Všetci sa dohodli, že získajú La Tormentu. Dokonca chcú aj tú pôdu, čo Valentína zdedila po krstnom otcovi. Don Archimiro. Nadišiel čas. Nadišiel čas čeliť pravde. Ale aké je to všetko pekné. Môj kostol, moja kaplnka, Pánov dom, oltár. Ďakujem, Bože môj, ďakujem. Aký som šťastný, že som zase tu v Puerto Bravo. Toto je moje miesto. A tu chcem aj zomrieť. Nevravte o smrti, otec Benito, najmenej o svojej. Otče, keď vás Pán povolá, urobte sa hluchým, pretože táto dedina vás potrebuje. Mňa aj otca Damiana. Poďte, otec Isidoro. My dvaja sme ešte nedokončili rozhovor. Pokúsim sa vám vysvetliť, ako treba naložiť s čriedou neposlušných ovečiek. Tu, otec Isidoro, sa ľudia riadia svojimi základnými pudmi. Zrešia s neuveriteľnou ľahkosťou. Preto musíme byť veľmi silní v našom presvedčení. Vytrvalí, vložiť do toho svoju dušu. A Damian, keď sem prišiel, to urobil. A úplne samozrejme. Bez najmenšieho zaváhania. Ale pod rúškom lži, otec Benito. Mýliť sa je ľudské. Damian sa zmýlil a oľutoval to. Damian si veľa vytrpel. Viac, ako si viete predstaviť. Chcel priviesť svojho brata, ktorý bol ukrutný zločinec, k viere nášho Pána a podarilo sa mu to. A tu otec Isidoro. Zomrel ten mladík v náručí svojho brata, celkom zmenený Božou milosťou. Po tom, čo prežil celý svoj život okrádaním a vraždením ľudí. Ach, Bože môj. Len taká čistá duša, ako je Damian, mohla presvedčiť tohto muža posadnutého diablom. Toto bol pre mňa nezvratný dôkaz jeho poslania. Verte mu, otec Isidoro. Senior arcibiskup Damianovi uveril. Teraz je rad na vás. Otec Damian, nemala by som vás pustiť k dnu. Máriu Teresu môže navštíviť iba jej advokát. Ja som advokát. Advokát Pána. Prosím vás, oče, nebuďte tu dlho. Policajti sa nesmú dozvedieť, že som vás pustila dnu. Nedozvedia sa. Nech ťa Boh žehná. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ďakujem. Amen. Ach, oče, ako dobre, že ste prišli. Neviete si predstaviť, aké peklo prežívam. Obvinujú ma z takých príšerných vecí. Áno, niečo som už počul. Viem, že Valentína sa vrátila a vraj ťa obvinuje z únosu.
Z únosu a z toho, že som ju vraj kázala mučiť. A najhoršie je, myslí si, že som zapríčinila smrť jej dieťaťa. Ale to je absurdné. Ako môže Valentína tvrdiť niečo také, keď všetci vieme, že je to klamstvo? Som presvedčený, že v konečnom dôsledku to odvolá. Skutočne si nemyslím, že ťa budú súdiť. A neverím, že ťa obvinia zo všetkých tých zverstiev. Už to urobili, otče. Lebo Valentína je zaslepená bolesťou a aj zlosťou. A jediné, v čo dúfa, je, že Santo sa k nej vráti, lebo je jej manžel. Hoci som jej povedala, že nie. Že jej manželstvo je neplatné, nakoľko ste ešte vtedy neboli vysvetení za kňaza. Áno, ale... Viete, čo to znamená, oče? Že som nemala najmenší dôvod pokúšať sa rozdeliť Santosa a Valentínu, lebo bol voľný. Znamená to, že som nemala záujem postarať sa o to, aby Valentína zmizla. Otče, toto musia vedieť všetci. To, že nie ste kňaz, to je moja jediná záchrana. Maria Teresa, spáchal som hriech. Vydával som sa za kňaza, hoci som ním nebol. A netušíš, ako ma to trápilo. Ale poprosil som Boha o milosť. Odpíkal som si svoj trest, čo mi cirkev uložila, a zmieril som sa s Pánom aj so svedomím. Otče, ale musíte ísť svedčiť. Musíte ísť pred súd, pretože to je moja jediná možnosť. Vieš, čo odo mňa chceš? Ak to poviem, ak prehovorím pred celou dedinou, tak ma ľudia na námestí ukrižujú, Maria Teresa. Otče, musíte predstúpiť pred súd. Toto sa musia dozvedieť všetci. Maria Teresa... Prosím vás, otče, neopúšťajte ma. Nedovoľte, aby ma odsúdili. Ak prehovoríte, potom všetci uveria, že som naozaj nevinná. Veď vy, otče, ste jediný, kto mi môže pomôcť. V hlavných úlohách v slovenskom znení Elena Podzámska, Emanuel Hasson, Judita Bilá, Miroslav Trnavský, Marta Sládečková, Lenka Košická, Ivan Šandor, Lucia Vráblicová, Eva Matejková, Jozef Vajda, Táňa Radeva, Dušan Sabo, Vladimír Kobielsky, Gabriela Dzúriková, Marek Majský, Silvia Peteová, Zuzana Porubiaková, Roman Matisko, Monika Radvániová, Lucia Gažijová, Eva Landlová, Katarína Brichtová, Petra Polnišová, Olga Šalagová, Helena Geregová, Martin Kaprálik, Lucia Hurajová a ďalší. Zvukový majster Martin Némety, produkcia Beatrix Müllerová, preklad Kornélia Paceltová, dialógy Eva Bakouková, dramaturgia Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Zoro Laurins. La Tormenta, pokušenie lásky. Otče, prosím vás. Otče, pekne vás prosím, povedzte pravdu. Ak neprehovoríte, tak ma odsúdia. Chcete to naďalej tajiť však. Chcete aj naďalej ľudí utvrdzovať v tom, že ste kňaz, hoci ním v skutočnosti nie ste. Už ním som. Čože? Bol som vysvetený za kňaza Maria Teresa. Potom, ako som to oľutoval, odpíkal som si trest, čo mi cirkev uložila. Potom, ako som sa zmieril s Bohom aj s ľuďmi, vstúpil som do seminára a som vysvetený za kňaza, tak ako to vyžaduje moja viera a cirkev. Teším sa spolu s vami, otče, že ste si svoje záležitosti vyriešili. A práve preto by ste mi mali pomôcť. Alebo dovolíte, aby ma odsúdili? Nie, ty vieš, že to nikdy nedovolím. Urobím, čo je v mojich silách, aby ťa neodsúdili. Ďakujem, otče. Totiž, myslím si, že nie je potrebné, aby ťa súdili. Lebo toto sa musí vyriešiť ešte predtým. Valentína sa musí zbaviť svojej nenávisti a zlosti a bude musieť povedať pravdu.
Nie, v to neverte, otče. Valentína je stále klamaná Isabelou, tak ako ostatní, ktorí ma chcú zničiť. Tento súd je iba fraška. Sudca je skorumpovaný. Toto je podlý spôsob, ako mi vziať haciendu. To, čo vravíš, je veľmi vážne. Prečo vravíš, že je to preto, aby ti vzali La Tormentu? Čo sa deje, Maria Teresa? Nič, Nani. Marii Terese naozaj nechýba nič. Správajú sa k nej veľmi dobre. To vyzerá dobre. A chutí to? Vynikajúco. Vždy som vravel, že si kúzelníčka v príprave jedla. Vieš, to, čo mám fakt najradšej na tejto haciende, je tvoja kuchyňa. Ste si istí však, doktorko. Mne sa zdá, že to, čo máte najradšej na La Tormente, je niečo iné, nemyslíte? Ako napríklad čo? Chcete kávu, doktor? Nani, viem, že si zronená z toho, čo sa deje s Mariou Teresou. Ale musíš byť silná. Život pokračuje ďalej a nepáči sa mi, že musím každý deň znášať toto tvoje fňukanie a tvoju zlú náladu. Vyzeráš, ako by si bola nahnevaná. Si nahnevaná? To je to, čo ti je? Si nahnevaná na mňa? Čo? Bože, čo si urobila? Pozri sa, čo si spravila. Obliala si ma. Navyše to ma mrzí, si ma obarila si ma. To ma mrzí, doktor. Čo sa stalo? Ale táto... Obliala ma kávou a obarila ma, zašpinila mi nohavice. S dovolením, seniora Natividad. Doktor, očistím vám to. Doktor, ale ja som... Nechaj to tak. Ak si myslíte, že sa na vás hnevám, asi mám dôvod. No táto? Čo je zase? Doktor, majte pochopenie, prosím vás. Viete, je veľmi znepokojená a zúfalá preto, čo sa deje s patronkou Mariou Teresou. Viete predsa, že ju má rada, ako by bola jej vlastnou dcérou. A preto je dosť smutná z toho, čo sa tu deje. Všetkým je tak, Genoveva. Všetkým nám je náramne ľúto to, čo sa stalo Marii Terese, áno. Všetkých nás to zasiahlo. A nie iba... Nani. Nenávidím ho. Nenávidím ho. Ten zákerný zradca. Obracia sa mi žalúdok za každým, keď ho vidím. Bože môj. Zviaž mi dobre jazyk, aby som nevykričala celú pravdu tomu Lotrovi. Aby som mu nevykrútila krk svojimi vlastnými rukami. Ach, Najsvätejšia, odpusť mi to. Odpusť mi moje čierne myšlienky. Pomôž mi, Svätá Panna, pretože ak prehovorím, jediný, komu tým ublížim, bude moja malá. Prosím ťa, pomôž mi. Ochraňuj moju malú, Svätá Panna, prosím ťa. Sprevádzaj ju stále. Nedovoľ, aby sa jej stalo niečo zlé. Prosím ťa, Najsvätejšia. Povedala som vám všetko, otče. Ja nemôžem už dôverovať nikomu. Lebo vysvetlo, že všetci na tomto svete sa obrátili proti mne. Edelmira Guerrerová a jej syn, Cipriano Camacho. Sudca Tachuji a som si istá, že prokurátor tiež. Všetci sa rozhodli, že ma obvinia. Medzi sebou sa dohodli na tomto cirkuse, aby ma odsúdili a zatvorili a pochopiteľne zbavili ma pôdy. Otče, prosím vás, nepovedzte mi, že neveríte. Aj vy si myslíte, že toto všetko je klamstvo a výmysel a že si len vymýšľam nepriateľov? Nie. Jednoducho je ťažké pochopiť, prečo vlastne robia toto všetko. Tvrdí, že preto, aby získali La Tormentu. Ale tá pôda nemá až takú cenu, aby pre ňu zabíjali, podvádzali, zinscenovali falošný súd so sudcom z hlavného mesta. Musí existovať iný dôvod. Otče, je to preto, aby mi vzali La Tormentu. Ale ak majú toľko peňazí a toľkú moc, ako vravíš,
Mohli by si kúpiť hociktorú inú haciendu. Je veľa takých ako tá tvoja. Áno, viem, ale neviem, prečo im ide práve o La Tormentu. Verte mi, že preto nemám vysvetlenie. Ale oče, toto nie je poprvý raz, čo sa tak deje. Dejiny La Tormenty sú plné ctižiadostivých ľudí, ktorí sa pokúšali zmocniť sa jej. A preto tiekla aj krv. A dokonca v mojej vlastnej rodine došlo k zločinom, k príšerným zločinom, o ktorých som sa dozvedela, keď som prišla sem. A teraz je mojím údelom brániť túto pôdu a musím to urobiť. A bude to veľmi ťažké brániť ju odtiaľto z väzenia. Viem. Moji nepriatelia vedeli, ako ma dostať, nie? Použili na to moju priateľku. Najlepšiu priateľku. Jedinú osobu, ktorej som dôverovala. Ženu, ktorú som mala rada ako svoju sestru. Poštvali ju proti mne. Zneužili Valentínu Ayalovú. Valentína, dcerka, napij sa trocha vody. Budeš sa cítiť lepšie. Je taká bledá, Santos. Bol to pre ňu otras, ale už reaguje. Je ti už lepšie? A tá žena? Kde je? Nie je tu, nemaj obavy. Už ju odviedli. A už ti neublíži, lebo my dvaja ťa ochránime. Čo tu robí tá doktorka, mama? Prišla po mňa? Nie, Znova ma chcú preboha, uniesť. Valentína. Len pokoj, dcerka. Tá žena je totiž svedkyňa a na súde bude vypovedať v tvoj prospech. Museli ti veľmi ublížiť. Teraz už chápem, prečo sa takto cítiš. Ale nedaj sa pomýliť, Valentína. A nesnaž sa obviňovať nevinných. Veríš tomu, že señorita Maria Teresa sa mohla s niekým dohodnúť, aby ťa zatvorili na nejakú kliniku? Santos, prosím ťa. Nesmieš na ňu tlačiť. Ešte nie je v poriadku. Nech sa spamätá. Poďme domov, dcerka. Sľubujem ti, že už nikdy ti nikto neublíži. Valentína, hovor so svojím srdcom. Keď budeš sama, spýtaj sa ho. Srdce vie viac ako rozum a ono ti povie, že jedinou viníčkou je Isabela Montiová. Poďme, dcerka. Áno, tá nešťastnica Valentína Ayalová omdlela, keď ma zbadala. Mne samej sa stalo takmer to isté. Tá bláznivá si pamätá všetko, čo som ju urobila. Všetko to mučenie, čo ste nariadili. Len pokoj, to je normálne. Valentíne sa vrátila pamäť. Ale na čo sú spomienky, ak sa nedajú vysvetliť, Beatrice? Tá dedinčanka je načisto zmetená. Áno, ale totiž myslím si, že toto nevyjde, Isabela. Na súde mi neuveria. Vážne, je to veľmi silené svedectvo. Nie, nemysli tak negatívne, Beatrice, prosím ťa. Ak ti uveril komisár a on je prefíkaný muž, prečo by neuverili aj ostatní? Tvoje výpovede rozšírili spis mojej sesternice. Musíš už iba potvrdiť priamo na súde, Beatrice, že príkazy ti dávala sama Maria Teresa Montiová. Áno, ale to nie je všetko. Zatiahnu ma do toho. To sa nemôže stať. My dve sme v tom spolu. Lenže, ak by mi teda Maria Teresa Montiová sama dávala rozkazy a ja by som ich plnila, tak by som musela dokázať, že ju poznám. Beatrice, no tak. Ty a ja sme v tom namočené až po krk. Ty a ja sa z toho dostaneme a to mi ver. Áno, drahá moja, všetkým povieš, že ju poznáš už veľmi dlhú dobu. Že si bola jej priateľkou ešte skôr, ako prišla na La Tormentu. Ešte viac lží? Áno, a ja podporím každé slovo, čo povieš, Beatrice. Dosvedčím, že si dostávala príkazy priamo od Marie Teresy na mučenie Valentíny Ayalovej. Budeš zbavená akéhokoľvek podozrenia. A myslíte si, že to vyjde? Isté, že áno. Isté, že nám to vyjde. Bude to najrýchlejší súdny proces, aký si kedy videla. Pretože sa skončí sa skôr, ako sa vôbec začne. Lebo ten, kto sa má brániť, je Maria Teresa, čo je jasné, keďže je obvinená. Ale nebude môcť.
Podarilo sa im dostať ma z haciendy. Súdiť ma, obviniť ma z hrozných zločinov. A strčili ma sem, kde nemôžem robiť prakticky celkom nič. Snažím sa zachovať si aspoň nádej, lenže každým dňom je menšia. Mária Teresa, musíš byť silná. To, čo ti urobili, je veľké svinstvo a nemôžem dovoliť, aby z toho vyšli víťazne. Ja viem, oče, ja viem, ale za týmto všetkým sú ľudia, ktorí majú peniaze. Ľudia, ktorí majú moc a navyše vplyvné známosti. Dobre, a ja mám priateľov v hlavnom meste a sú veľmi vplyvní. Oceňujem vaše úmysly, oče, ale dá sa toho urobiť len málo, ak je sudca skorumpovaný. Áno, ale nad tým sudcom sú ďalšie inštancie. Mária Teresa, cirkev má svojich spojencov a sú to ľudia vážení a slušní, ktorí dozerajú na to, aby vždy zvíťazila pravda a spravodlivosť. Uvidíš, Mária Teresa. Koniec návštevy. Prepáčte, oče, ale musíte odísť. Zadržanú prišiel navštíviť jej advokát. Toto je advokát Fuentes, otec Damian, dedinský farár. Veľmi ma teší. Dôstojný pán, teší ma, že ste ju prišli pozrieť a podporiť v tejto ťažkej chvíli. Advokát, máte pre mňa niečo nové? Nie, seňora, prišiel som vás pripraviť na súd. Dobre, Mária Teresa, buď silná a nezabudni, čo som ti povedal, áno? Vaše požehnanie, oče. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Buď s Bohom. Ďakujem. Vy takisto, doktor. Začneme, seňora. Áno. Dobre. Hrajme túto hru, nie? Viem, že moja obhajoba bude prakticky zbytočná pred zmanipulovaným súdom, ale áno, hrajme až do konca. Takže poďme na to. Mládenci, potrebujem, aby ste koňa seniority Márie Teresy odviedli ešte dnes do dediny. A dajte mu urobiť nové podkovy. Ale patrón, to nie je práca pre nás. Navyše ten diabol je už predsa podkutý. Áno, len prednedávnom ho podkuli. To viem, ale to je len zámienka. Lebo chcem, aby ten kôň bol tam. Čistý, dobre nakrmený, osedlaný a neuviazaný. Neviem kedy, ale verím, že naň veľmi skoro seniorita nasadne a ujde so mnou. Čože? Chcete utiecť? Ale patrón, dostanete sa do veľkých problémov. Raz ste to už prežili a skoro vás odpravili na druhý svet. Ja viem, mládenci, ale jedine tak sa vyhne zmanipulovanému procesu. Vieš, že s nami môžeš rátať v čomkoľvek. Ďakujem, chlapci. Počujte. Dôverujem vám viac ako sám sebe. Takže chcem, aby ste vedeli, že niekto stojí za všetkým tým zlom, čo sa nám stalo. Za súdnym procesom proti Márii Terese. Za zmiznutím Valentíny. A za pokusom o vraždu môjho strýka. A kde je ten darebák, aby som mu dal mačetou, patrón? No, ten darebák, ako si ho nazval, býva s nami vo veľkom dome. Nie je cudzí. Je to krstný otec seniority Márie Teresy. Doktor Ricardo? Si istý, patrón? Na 100%. Preto nájomného vraha, ktorý mal zabiť môjho strýka, nemohol zachrániť. A musel ho doraziť. Preto ma vylákal z domu. Mňa a doktora Fuentesa. Mládenci, opatrne, lebo zatiaľ nechcem žiadnu pomstu. Musíme byť veľmi ostražití. Chcem zistiť, kto ďalší je za tým všetkým. A keď nastane vhodná chvíľa, skoncujeme so všetkými. Počínajúc s doktorom Ricardom Badiom. Senora Natividad, otvorte mi. Nepohnem sa odtiaľto, kým mi neotvoríte. Otvorte, prosím vás, senora Natividad. Čo sa deje, Genoveva? Vojdi konečne a nestoj tam ako taká hlúpaňa. Senora Natividad, ozaj, prečo sa tu zamykáte? Vy sa bojíte? Nepozerajte sa takto na mňa, naháňate mi strach. Nie, ten musíš mať, Genoveva. Musíš mať strach. Musíš mať veľký strach z toho všetkého, ako tu žijeme. Ale jasné, ty si to neuvedomuješ, lebo si naivná, si len hlúpe dievča. Nevnímaš nebezpečenstvo, čo nám hrozí.
Prekliatie, čo padlo na túto rodinu. Bože, seňora Natividad, nehovorte takto. Naháňa mi to veľký strach. Nemusíš sa báť mňa, Genoveva, ale ostatných ľudí. Toho muža, ktorý sa tvári ako krotký baránok, ale v skutočnosti je to tiger zabijak. Kto? Je to seňor doktor Ricardo Padilla. Čo? Doktor Ricardo, krstný otec patronky Marie Teresy? Presne ten, Genoveva. Nechápem, ako je možné, že si nespálil ruky svetenou vodou vtedy, keď krstil moje dievčatko. Neviem, ako mohol Boh dovoliť, aby sa tento muž s nami zblížil, aby nám tak veľmi ublížil. Nie, doktor Ricardo je predsa človek veľmi slušný a veľmi vzdelaný. Je naozaj dobrý. Nemôžem uveriť, že je taký zlý, ako vravíte. Musíš mi veriť, Genoveva, pretože je to pravda. Musíme byť náramne opatrné, lebo žijeme s nepriateľom. Tento muž zariadil, aby uväznili Mariu Teresu. A vieš prečo? Všetko si to naplánoval, aby mu zostala La Tormenta. Oče! Oče! To je hrozné. Už viem všetko, čo sa týka seniority Marie Teresy. Áno, Demetrio, musíme niečo urobiť a to čo najskôr. Zožeň mi koňa, musím ísť na haciendu Ayalových. Musím hovoriť s Valentínom. Áno, to bude najlepšie, oče. Lebo naozaj, so senioritou Montiovou to vyzerá dosť zle. Áno, celé je to podozrivé. Všetko, čo tvrdia o Márii Terese, je klamstvo. Zožeň mi koňa. Zariadím to. Darebáci. Boh nedovolí, aby jej ublížili. A Valentína si ma vypočuje. Si istá, že ti je už lepšie, Valentína? Áno, mama. Bol to však šok vidieť tú ženu. Neviem, zovrelo mi srdce a omdlela som od ľaku. Viem. Valentína? Ale. Pozrime sa, kto je tu. Don Simón Guerrero. Čo ty tu robíš, Simón? Nie si vítaný v mojom dome. Chcem iba hovoriť s mojou dcérou. S tvojou dcérou? Ty si ale cynik. Odkedy máš taký záujem o svoju dcéru? Prosím ťa, Bernarda, dovoľ mi hovoriť s mojou dcérou. Nechci ma rozosmiať, Simón Guerrero. Nazývaš svojou dcérou osobu, ktorej si sa snažil vziať všetko, čo zdedila po svojom krstnom otcovi? Podľa mňa, ty nie si otec. Ty nie si muž, ty nie si nikto! Dobre. Chceli ste so mnou hovoriť. Tak počúvam. Chcel by som ti povedať, dcérka, že hoci tomu neveríš, veľmi ma teší, keď viem, že sa máš dobre. A že nie si mŕtva, ako sme si mysleli. To je ale čudné. Lebo nikto mi nepovedal, že by sa vás dotkla moja smrť. Dokonca viem, že ste mi nepriniesli jediný kvet na môj hrob. To nie je pravda. Plakal som. Oplakal som tvoju smrť. Prosím vás, nikdy ste pre mňa nič neurobili. Nezmenili ste sa ani trochu. Ste stále taký istý. Don Simón Guerrero, ten, ktorý nikdy nejavil záujem. Dobre. Viem, že pre nás je už príliš neskoro. Iba som si chcel byť istý, že si v poriadku. Konečne sa splnia tvoje sny, Edelmira. La Tormenta už čoskoro bude jednou z tvojich mnohých nehnuteľností. Kráľovná Sava, tak by ťa mali volať. Nikto ti nebude môcť nič vziať. Postarám sa, aby bolo jasno vo vlastníckych dokumentoch patriacich tej haciende. Ozaj budeš ale musieť povoliť tú ťažbu ropy. Na La Tormente? Môžeš ostať celkom pokojná. Lebo Archemiro Ganipán nebude môcť vzniesť nárok ani na jediný meter štvorcový. Vedela som, že ti môžem dôverovať. Nesklamal si ma ako ostatní. Prevezmeš tú haciendu aj fyzicky. Ale najprv
podpíšeš dokument, v ktorom odstúpiš časť svojich práv v prospech ťažby ropy. Čo sa deje, Edelmira? Zdáš sa mi trochu nesvoja. Stalo sa niečo? Poďme do domu. Dnes sa mi nepáči tento výhľad. Daj si. Cukor je dobrý na nervy. Nie, Felipe, hovorím ti, že mi je fajn. Bol to len šok z pohľadu na tú ženu. Zo všetkých zlých spomienok. Dobre, to je fuk. Ale tak či tak si to daj. Valentína, mala by si vedieť, že chápem, čím prechádzaš. A že viem, že je to pre teba ťažké čeliť tým spomienkam. Bolo to, ako by som to strašné. Hrozné utrpenie. Ako by som to peklo prežívala na novo. Všetko, čo sa mi stalo. Čo mi robili na príkaz Marie Teresy Montiovej. Valentína, nie sme si predsa úplne istí, že tá žena konala na príkaz Márie Teresy. Ale ona to tvrdí, Felipe. Áno, ale je to len jej slovo. Tá žena si môže vymyslieť čokoľvek, len aby sa zbavila zodpovednosti. Felipe, chceš povedať, že ju obvinujem z toho, čo nespáchala? Nie, nejde o to, Valentína. Ide o to, že... Felipe, počúvaj. Prosím ťa. Chcem len dosiahnuť spravodlivosť. A Maria Teresa, tá ma predsa strčila do toho pekla, prikázala ma mučiť. Ty si ma dostal z toho sanatória. Preboha, Felipe, ty si svedkom všetkého, čo sa mi stalo. Ty sám si trval na tom, aby sme išli na políciu. Všetko svedčí proti nej. Lebo vtedy to všetko vyzeralo inak, Valentína. Ale nie sme si istí. Práve to, nie sme si istí. Poď sem. Mrzí ma to, holúbkovia. Mrzí ma, že vás ruším v takej romantickej chvíli. Ale musím hovoriť s tebou, Valentína. Súd sa začína zajtra a všetko je už pripravené. Mala by si skúsiť odpustiť môjmu bratovi Solita. Čože? Na to zabudni. Potom všetkom, ako ma ponížil, urazil, spôsobil utrpenie, mu nemôžem odpustiť tak ľahko, Chysela. Ach, kamoška, už by si mala niečo robiť. Pozri sa na svoje brucho. Je čoraz väčšie. Vieš, mala by si myslieť na stabilitu, istotu. Potrebuješ mať pri sebe manžela. Dovi, majte sa. Aby sa staral o teba a o dieťa. Ak mám byť úprimná, Alírio sklamal moju dôveru. Alírio mi predviedol, že odíde za každou sukňou, čo sa mu zapáči, bez akéhokoľvek ohľadu na mňa. Ach, Solita, ale to bolo predtým, ako sa dozvedel o bábätku. Teraz bude všetko celkom iné. Ach, Chysela, nechcem, aby bol tvoj brat so mnou jedine pre to dieťa. To by bolo pod moju úroveň. Bolo by to ako pripustiť, že žena potrebuje muža len preto, aby mohla vychovávať svoje dieťa. A to vôbec nie je pravda. Ale ešte stále ho ľúbiš. No, niekedy na ňo myslím. Iba niekedy? Dobre, v poriadku. Priznávam, že častejšie ako len niekedy myslím na Alíria. Ale potom myslím na Miguelona a na všetko, čo mi ponúka a... Ach, Solita, ale veď Alíria už poznáš. Na rozdiel od Miguelona. O ňom nevieš nič, prišiel len nedávno. Áno, ale Miguelon mi ponúka niečo veľmi dôležité, Chysela. A to úctu. Niečo, čo tvoj brat nepozná a čo moje dieťa a ja potrebujeme. Solita, jediné, o čo ťa prosím, je, aby si sa pre Boha neunáhlila. Ja viem, že Alírio je môj brat a preto si môžeš myslieť, že ho obhajujem, ale ako priateľka ti radím, spoznaj trochu lepšie Miguelona. Nie. Tom sa mýliš. Miguelon by mi neurobil to, čo Alírio z Mitchell. On nie je ako tvoj brat. V tomu verím. Si taký zaujatý rúbaním dreva? Tak to musí byť. Aby som predišiel nehode.
Prišla som ti povedať novinky o Mitchell. Stalo sa jej niečo? Áno. Bohužiaľ z ničoho nič prerušila liečbu. Utekla zo psychiatrie a nikto nevie, kam odišla. Vo svojom byte v San Francisku nie je, Miguel. Podľa teba sa... Vráti do Puerto Bravo. Nie. Tým si môžeš byť istá. Mitchell si tu narobila veľa nepriateľov, veľa škody. Neviem, možno sa do niekoho zalúbila a ušla s ním. Kto vie? Občas si myslím, že si ju pobláznil ty. Ja? Áno. Nerobila iné, len myslela na teba. Nemyslela na nikoho iného, iba na Miguelona Camacha. Myslím, že to bol dôvod, prečo prišla až sem do Puerto Bravo. Nie. Mitchell nebola na tom dobre ani predtým, takže ma prosím ťa, nerob zodpovedným za jej činy. Dobre? Máš pravdu. Áno, máš pravdu, keď sa prizriem lepšie. Nie. Asi nie. Nie, nemyslím si, že si ten typ muža, ktorý poblázni ženu. Nie. Nož, iba to som chcela. Čau. Zdravím vás, chlapci. Viem, že ste už zúfali z nečinnosti, ale nechýba veľa. Zdržujte sa mimo dediny a nie, že urobíte nejakú hlúposť a všetko pokazíte. A čo sa deje, Don Cipriano? Nič, len pokoj. Dodržím slovo, čo som vám dal. Už čoskoro La Tormenta zmení majiteľov a vyhodia odtiaľ všetkých sedliakov a robotníkov. Vyčistí sa to tam. Nastane skutočne skvelé obdobie pre vás všetkých, veď uvidíte. Doktorka Beatrice mi povedala, čo sa stalo. A veľmi ju trápi, ako si na ňu zareagovala Valentína. Ja to chápem, ale doktorka je zmetená. Veď sa len chcela s tebou porozprávať a vysvetliť ti, čo sa vlastne stalo. Nemôžem za to, Isabela. Tá žena mi veľmi ublížila. Veď ja viem a chápem to, ver mi. Ale chcem ťa požiadať, aby si v tej doktorke nevidela netvora. Aby si jej nekládla za vinu všetko to, čo sa stalo. Pamätaj, že moja sesternica je tá, kto ju nútil robiť to, čo robila. Tá doktorka to všetko robila pod hrozbou jej vyhrážok. No, mne to pripadá, že moja dcéra reagovala na to, čo jej tá žena robila, pokiaľ bola zatvorená na tom mieste. Seňora, veď pochopte, že doktorka Beatrice je iba ďalšou z obetí diabolskej mysle Marie Teresy. Je to jej slovo proti slovu Marie Teresy. Felipe, zdá sa mi, že rýchlo meníš farby. Takto ten súd nevyhráme. A ja som si myslela, že jediné, čo chceš, je domôcť sa spravodlivosti pre Valentinu. Presne to chcem. Spravodlivosť, ale nie na úkor osoby, ktorá je možno nevinná. Prosím ťa, Felipe, Maria Teresa nemôže byť nevinná. Maria Teresa je veľmi vážená osoba. A čo fakt nechápem, a čo sa mi zdá náramne čudné, je to, čo ju spája s tou doktorkou. Či sa vám to zdá čudné, alebo nie, seňora? Doktorka Beatrice je kľúčovou postavou, korunnou svedkyňou v tomto procese, ktorá dosvedčí, že dostávala príkazy priamo od Marie Teresy. A prečo ich plnila? To je niečo, čo neviem pochopiť. Je to jednoduché, Valentina. Doktorka Urkisová a Maria Teresa sú priateľky už dávno. Dokonca ešte skôr, ako Maria Teresa prišla do tejto dediny. Moja sesternica štedro prispievala na to sanatórium a využila to tak, že sa doktorke začala vyhrážať. A nútila ju robiť všetko to, čo robila. Tvrdila, že si skutočne šialená. Neviem, Isabela, ale všetko mi to pripadá akési čudné. Chápem. Ale dobre, nehovorme už o nepríjemných veciach. Zajtra sa začne proces a dúfam, že si pamätáš všetko, čo som ti vravela. Doktorka Urkisová je ďalšia obeť, ako ty. Teraz musíme držať spolu, aby sme prelomili moc, čo má Maria Teresa. Uvidíme sa zajtra na súde. S dovolením.
Santos, chcem, aby si vedel, že tvoj nápad dostať Mariu Teresu z dediny bude zložitý. Aj keď pomôžeme všetci, bude to veľmi ťažké. Prečo, Alirio? Čo vlastne vieš? Vypočul som si rozhovor sudcu Tachuiho, keď telefonoval. Hovoril s nejakým Rodolfom. Žiadal ho, aby mu poslal viac mužov. Aha. Všetci títo, ktorí prichádzajú, sú policajci. Prišli posilniť rady strážcov Márie Teresy, lebo zrejme už tušia, že ju chceš odviezť z dediny. Ani armáda mi v tom nezabráni, Alirio. Ani armáda. Valentína. Celé sa mi to zdá veľmi čudné. A nesmieš si myslieť, že o tebe pochybujem, lebo to tak nie je. Ale tieto osoby vo mne vzbudzujú nedôveru, dcérka. Táto žena, Isabela, stačí, že sem príde a zježia sa mi vlasy na hlave. Tá žena má oči ako štrkáč. Zajtra sa začína súd. Áno. Ja viem, mama. Viem. Budeš tam vypovedať, Valentína. Musíš sa pozrieť do očí Marii Terese a povedať jej, že nesie vinu na všetkom, čo sa stalo. Musíš sa postaviť proti nej a jej pravde. Mama, prosím ťa, už ma viac netráp. Nie, veď ja ťa nechcem trápiť, Valentína. Dcérka, jediné, čo chcem, aby si sa zachovala správne. Aby si urobila to, čo ti káže tvoje svedomie. Nechcem, aby si potom po zvyšok života ľutovala. To nechcem. Iba dúfam, že to nie je tá žena, Isabela, lebo... Mama, prosím ťa, ja otvorím. Otec Damian. Valentína, viem, že si ma nečakala, ale musím s tebou hovoriť. Prišiel som, aby som potvrdil nevinu Marie Teresy Montiovej. Otče, vy neviete, čo sa mi stalo. Nie, viem jedine to, že je nevinná. A preto som ťa prišiel poprosiť. Nie, požiadať ťa, aby si stiahla obvinenia proti nej. Aby ju prepustili, a to okamžite. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.